Aha, Ero do potok. O, začal som vedel, že to mi to šlo potok. Ešte. Šlo. Podfoček náš krásny! V rybíčku. Počkaj, ty kokot. Ty, váš. Erik, počkaj! Podľa mňa zimného si dovolím. Zdar. Spiccia dove ti fa? Ja to myslím, že si. Alebo to pádok, alebo nie. Ale jednu som urobil. Daj! Давай наливай! Daj! A gate dole! Aj gate! Gate dole, ty kokos! Zaláhni tam! Ešte zaláhni! Zaláhni! To je jak červenie hneď. Zaláhni, kozel! Pod pazuchy si treba umyť, čo tam seba blízu? Ako taký červený. Vôbec nemývať horúčku večer, nie? Zaláhni! Zaláhni! Jaj. Pazušek treba umyť! Zaláhni, kurva. Zaláhni! Vy to je celý les bázne. Kurva vyzerá, nie? Zaláhni! Zatleskajte mu. Keď nezaláhne, nezatlieskáme. Nenahovorajte ho na kokoti nič. No! Nohole si zaslúžíš, aj! Aj! Výborne, Erik. A môž chvíle. Teraz čo bude? Hodinky vodotesne, ak gani. Teba sa tešia? Všetci kabely tam hore, nie? A teraz do jablnova báze. Umyť si oné. Vajcia si umí báznek. Gate si umyť celý si odblata do piči. Hej, a budem mokrý dnes, kokos. Teraz si aký? Výborne, Erik. No neviem, ak vyjdeš, kámo. To ešte nechám zapnuté. Hej! To neviem, hej. Nechceš šlapky? Hej. Hej! Hej. Hej! No? No? Musíš vyliesť po vodopáde hore a tu. Vyhoď aspoň mikinu sem. Yeah. Výborne. Słuchaj. Ja sorry.